Ahojte, zdravím vás zo Žiliny, máme nádherné počasie a prišiel som sa s vami sem porozprávať o blbostiach, ktoré ľudia riešia. Zoberme si napríklad hokej. Máme teraz majstrovstvá sveta v hokeji, ľudia sú z toho úplne nahepení, ale čo z toho, že ľudia vôbec nemajú možnosť zmeniť výsledok zápasu, že proste výsledok zápasu určujú priamo hokejisti. A ľudia, ktorí fandia, iba svojim kričaním nezmôžu nič. To je úplne zbytočné. Ako pozerať hokej je fajn, ale to, čo nemôžeme zmeniť, to nezmením proste. Ja si myslím, že človek by sa mal zamerať na veci, ktoré majú zmysel, určite pomôžu človeku do budúcnosti a zlepšia v podstate možno nejako aj jeho osobnosť. Takýchto vecí je hrozne veľa, príkladov je nespočetné a to by sme asi zabrali fakt kopec z tohto nádherného dňa, čo si myslím, že je úplná škoda. Ten čas sa dá využiť úplne krásne a na iné veci, ktoré budú mať zmysel. Týmto by som predal slovo Aďovi a aký má na to názor. Nazdar, čau! Krásny deň, ako vidíš, dneska s mojím tímom Uniza, školáčikovia, krásne počasie. Mirec mi pekne nadhodil na moju obľúbenú tému, že ľudia riešia absolútne blbosti, sprostosti, ktoré nemôžeš zmeniť, na ktorých nemáš kontrolu. Ja ti poviem o jednej veci, na ktorou kontrolu máš, ktorá ťa dúfam, že troška nasere, a je to výška bankového konta. Keď máš depresiu a na ňo sa pozrieš, tak ťa to musí ukludniť, no nie, u každého to asi tak je, neviem ako to je u teba. Takže nerieš nejaký hokej, či bola nejaká tyčka, rozhodca, pivo a blbosti, ale zameraj sa na výšku svojho konta a potom bude ten život oveľa pestrejší a budeš si užívať krásneho počasia a dňa a ľudí okolo seba, ktorých máš. Okrem peňazí sa treba sústrediť ešte na jednu dôležitú vec, ale to už není moja parketa, predávam zase ďalej žezlo. Servus, čaute. No vy ste doslova blázni. Pre Boha. Samé zadýmené krčmy, v ruke má každý pivo, celý spokojný, rozčuluje sa nad tým, čo absolútne vôbec nie je dôležité. Vykašlite sa na to. Zoberte si nejakého človeka, ktorého máte radi. Zoberte si, že máte nejaké hobby, bicykel a tak ďalej. Vybehnite do prírody, zabavte sa, nadýchajte sa čerstvého vzduchu a užívajte si toto krásne počasie. Netrávte čas tam, kde ho len zbytočne zabijete a nemáte z toho absolútne nič. Ste súčasťou biznisu niekoho iného. Čaute, držte sa, pekný deň.